No, máme 10 hodín, hodinový skos a som vo výške 1890, myslím to bolo. Tak takúto krásnu námrazu tu máme. Mraky dole, slniečko svieti, paradoxne je tu normálne teplo. No myslím tak, že bez čapice. Tu máme náš vrchol výškových, to je nejakých 150 a sme hore. Pekne vidieť v pozadí Öčer, Hochschwab a dáve čo tam všetko ešte, aké kopce. Otto Aus, Heukupe, Jakobskogel. No trochu sa tu prejdeme ešte. Podľa mapy nejakých 680 metrov vzdialenosťou. Za normálnych okolností by som to dal za 6 minút, behom asi za 3. Budem rád, keď toto dám vôbec za 15. Ale nádhera. Na to, že je október, vyzerá toto fantasticky.